trošku masochizmus, že ješ, žereš strašne pikantné veci. Aha. Nemyslím akože sexuálne masochizmus, ale je to uchyl trošku. No, proto to nevím. Aha, lebo uchyly odmietaš? Ne, nevím. Nechutná mi to. Ten film vznikol tak, že som v tých, ako hovorí ten úvod, že som sa v 90. rokoch zoznámila s Mattom Reynoldsom. A mňa zaujalo to, že človek, ktorý je absolútne posadnutý nejakými krydielkami, americkým jedlom, človek, čo má postavenie v takej firme v Reuters a zrazu všetko proste takto zahodí a ide hľadať najdokonalejšie krydielko. Somebody wants to come and see what Americans really like to eat. We eat the part of the chicken that they used to throw away. The chicken couldn't even use it. Som si povedala, že Matt, keď na toto zoženieš peniaze, že hľadať najdokonalejšie krydielko, tak samozrejme idem do toho. A netušila som, že naozaj on by mohol zohnať na niečo také peniaze. Ten milionár Roy to všetko financoval, ja som to vôbec nečakala, že by som tam mohla prísť, to bolo jak zázrak. A proste prišla som do New Yorku a dostala som honorár. Ja som z toho žila pol roka. Vlastne to bol zázrak pre mňa. A to je to, že to človek ani nepochopí, že to jedlo môže byť pre nich tak dôležité. Že tá ich identita toho amerického, že to sa v podstate spája s tým jedlom a to jedlo je pre nich tak strašne dôležité. Tak o tom je ten film. Rickova manželka čaká dieťa a má sa narodiť práve vtedy, keď Rick bude hľadať dokonalé krydielko. Matt bol z toho naozaj dojatý, že priateľ dal prednosť krydielkam pred rodinou. Zachoval sa ako naozajstný nadšenec. Ten film iba ukazuje. V podstate sa vždy snažím svojich filmov iba ukazovať. Nesnažím sa to nejako posudzovať. To bolo najprv tak, že ja som ten režisér, lebo ja som mu ten film povedala, že Matt, to je na film, že hľadať najdokonalejšie krydielko. A on ma potom prekvapil, že vieš, režisér som ja, ale ty môžeš ísť so mnou ako kameraman. Ja som povedala, vieš, ja ako kameraman, ja predsa nemôžem, ale môžeme sa tak dohodnúť, že ja ti dám môj materiál a ty mi dáš svoj materiál, ty si urobíš svoj film a ja si urobím svoj film. On s tým súhlasil, tak vznikol môj film. A teraz som sa bála, že on ten svoj film nedokázal urobiť 2 roky. A stále hľadá to proste tú formu toho najdokonalejšieho krydielka. A ja mu hovorím, Matt, dobré filmy sú vždy o ľuďoch a nie o krydielkách. Ty musíš robiť filmy o ľuďoch vždy. A tak som sa mu snažila poradiť, ako človek, čo robí filmy. On má vysokú školu skončenú, nejakú sociológiu. A potom si kvôli týmto Chicken Wings urobil 2-ročnú nadstavbu, akože filmovú. A stále proste strihá Chicken Wings. A jediné, čo mi napísal, že aby tento film nebol distribuovaný v New Yorku, teda v Amerike, aby vlastne nezatienil ten jeho film, ten veľký jeho film o tých krydielkách. Bála som sa, že aká bude jeho reakcia a jeho reakcia bola, že napísal mi mail, že som rád, že som s tebou do toho išiel. Tak som sa potešila. Jedla som krydielka a nepripadali mi nejako zvlášť úžasné. Jeden americký právnik sa však rozplakal, len čo vložil kúsok krydielka s modrou omáčkou do úst. Možno je to tak, že jedlo nás púta k domovu a pri jedení sa nám vybavujú tie najkrajšie spomienky.